V niektorých oblastiach Slovenska sú studne napriek neustálemu rozvoju vodárenstva stále nevyhnutnosťou. Aj keď máte zabezpečené napojenie na verejný vodovod, vlastná studňa prináša nespočet výhod. Nie len, že je odberateľ nezávislý na dodávke z verejného vodovodu, ale v ideálnom prípade tiež ušetrí na rastúcich cenách vody. Regionálny úrad verejného zdravotníctva však varuje, ak chcete získavať zo svojho zdroja dlhodobo kvalitnú a zdravotne bezpečnú pitnú vodu, musíte jej venovať primeranú pozornosť a starostlivosť. V prvom rade je veľmi dôležité, kde takáto studňa alebo takýto vodný zdroj je umiestnený. Pretože z toho sa potom odvíjajú aj možnosti kontaminácie, či už mikrobiologickej alebo, alebo chemickej. A pokiaľ to umiestnenie je vhodné, tak samozrejme sa dá riešiť rozbor vody, či už v rozsahu úplnej analýzy alebo minimálnej rozšírenej so zameraním sa napríklad na ťažké kovy alebo, alebo na polychlorované bifenily alebo pesticídy v závislosti od toho, kde sa ten vodný zdroj nachádza a či prichádza do úvahy kontaminácia buď pesticídmi alebo povedzme ropnými derivátmi. No a samozrejme rozhodujúca je mikrobiologická charakteristika alebo kvalita. Voda zo studne s nevyhovujúcou mikrobiologickou kvalitou môže spôsobiť črevné a hnačkové ochorenia. Ohľadom chemického znečistenia najčastejším problémom domových studní sú u nás nadlimitné koncentrácie dusičnanov a dusitanov. V prípade, že táto voda nebude v niektorých ukazovateľoch spĺňať požiadavky, vyhlášky na kvalitu pitnej vody, tak je možné požiadať jednak firmy, ktoré vedia, vedia stanoviť, aký spôsob úpravy vedia dodať, namontovať a potom servisovať zariadenia, ktoré takúto úpravu budú zabezpečovať. No a samozrejme aj k tomuto je možné, aby sa občania, podnikatelia s dôverou obrátili na nás a vieme e, tieto postupy, prípadne e, konkrétne firmy alebo možnosti, e, ktoré majú odkonzultovať. Na záver možno zhodnotiť, že voda zo studne môže prinášať výhody v podobe čerstvosti a príjemnej chuti, ktorá nie je ovplyvnená vodárenskými úpravami. Ak nevyžaduje špeciálnu úpravu, prináša aj úsporu financií. Na druhej strane si treba uvedomiť, že voda z verejného vodovodu je pod neustalou kontrolou jej dodávateľov i orgánov verejného zdravotníctva.